Čaute, čaute. Ďalšia destinácia v Jordánsku, Petra. Petra je určite najkrajšia a najslávnejšia pamiatka Jordánska. Zo strany Izraelu prekročíte biblickú rieku Jordán a hranice Svätej Zeme. Ocitnete sa v jednej z najkrajších krajín Orientu, Jordánsko. Je tajomné, čarokrásne a dých vyrážajúce. S históriou vtesanou do kameňov ponúka netradičnú turistiku. Svojimi štíhlymi kaňonmi, výhľadmi na magické more a samozrejme legendárnu Petru. Diamant a najnavštevovanejšie miesto Jordánske. Tento diamant po grécky znamená skala a je to teda skalné mesto a archeologická lokalita v Jordánsku. Od roku 1985 je zaradená do zoznamu svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO. Trosky mesta, ktoré boli odkryté v 19. storočí, sú prístupné návštevníkom dodnes. Petre sa dostalo čestné miesto medzi 8 novodobými divmi sveta. Vznik tohto unikátneho mesta na Zemeguli sa datuje niekde medzi 3. storočím pred Kristom a 1. storočím po Kristovi. V tomto čase údolie obsadili Nabatejci. Petra sa stala hlavným mestom kráľovstva, neskôr ovládli Petru Rimania. Mesto leží na mieste, kadiaľ vedie cesta do Južnej Ázie, takže ovládlo obchod s korením. Všetky stavby, chrámy, hrobky, amfiteáter boli vytesané do pieskovca a to metódou od hora dole. Mesto dosiahlo najvyšší rozkvet a význam okolo roku 62 pred Kristom, kedy tu žilo asi okolo 30 000 ľudí. Petru zasiahlo niekoľko ničivých zemetrasení a poslední obyvatelia Petru opustili po druhom ničivom zemetrasení v 6. storočí po Kristovi. Hneď na konci prechádzky týmto magickým údolím nás čaká azda najznámejšia a pre mnohých najkrajšia stavba celej Petry. Pokladnica. Budova, ktorá sa stala tvárou a symbolom celého mesta. Okrem toho, že je azda na všetkých fotografiách, pohľadniciach a magnetkách Petry, si možno pamätáte aj z filmu Indiana Jones, ktorý do nej išiel hľadať svätý grál, Kristov kalich z poslednej večere. Ak ste sa už nabažili tejto krásy dosť, môžeme pokračovať ďalej v putovaní hlbšie do útrob mesta, kde nájdeme ďalšie fascinujúce hrobky, ktoré si na rozdiel od pokladnice môžeme pozrieť aj znútra. No ako to už býva, kam prišli Rimania, tam začali budovať a zanechávali na znak dobytia svoje stavby a mesta aj s ich typickým rukopisom. Rímske divadlo s tribúnami pre zhruba 3000 ľudí, vytesanými do skál, je prvou väčšou rímskou stavbou, s ktorou sa v Petre stretávame. Zďaleka nie je však poslednou. No ale dosť už bolo teórie, nechám vás ďalej kochať sa týmto nádherným, krásnym, čarobilým a historickým miestom. A keď sa vám toto video páči, dajte mi like, odber a nezabudnite si dať zvonček, aby ste nepremeškali ďalšie video.